Teraz vám poviem niečo o mojich troch najobľúbenejších filmoch. Takže začali by sme. Ten prvý najlepší, ktorý je úplne top u mňa, je film Caligula. Caligula, ktorý režiroval Tinto Brass v roku 1979 ho natočil. Hrá tam Malcolm McDowell, hlavná úloha Caligula, jeho sestra Drusilla, Teresa Ann Savoy, Caesonia, Helen Mirren, Tiberius, Cisár, Peter O'Toole. Veľmi dobrý film, naozaj. Úpadkový, dekadentný. Je to taký masaker. Trošku je tam aj také porno. Ale je to dobrý film. Mám ho rád. Veľmi dobrý. No, tak druhý film, môj najobľúbenejší, je Wir Kinder vom Bahnhof Zoo. To je nemecký film natočený podľa výpovede jednej narkomanky berlínskej, ktorá v 70. rokoch bola závislá na heroíne. A opisuje tieto časy svoje. Film bol nakrútený v roku 1981, ale dej sa samozrejme odohráva v 70. rokoch v tej najväčšej berlínskej stoke, aká bola. Asi tak skrátene. No. A tretí film do tretice, ten môj najobľúbenejší, sa volá Dreamers, snívci, režia Bernardo Bertolucci, 2003. No v tomto filme hrajú traja ústrední herci. Louis Garrel, Eva Green a Michael Pitt. Je to film o francúzskych dvojičkách, ktoré žijú tak v trochu netradičnom súrodeneckom vzťahu. A tento americký študent Matthew sa nasťahuje k ním do bytu a tam si užívajú spolu v trojke. Je to film z prostredia Paríža 60. rokov, študentských nepokojov v máji 68 sa mi zdá. Veľmi kvalitný film, naozaj. Tak tieto tri filmy ešte raz, takže Caligula, prvý. Druhý je Wir Kinder vom Bahnhof Zoo, to je druhý. A tretí je, ako som už hovoril, Snívci, The Dreamers, Bernardo Bertolucci. Inak od Bertolucciho mám rada iné filmy, ale taktiež aj od Tinta Brassa, ktorý natočil Caligulu. A Uli Edel vlastne natočil My deti zo stanice Zoo. Iný film od neho zatiaľ som nevidel, ale napravím to možno v blízkej budúcnosti. Tak ďakujem, to bolo všetko v mojej filmovej mánii a dúfam, že si tieto tri filmy určite pozriete, aby ste vedeli, čo je to umenie a tak ďalej. Ďakujem, dovidenia vám, dovidenia.